boys, všetkých 72 pohlaví. Na slovenskom znení spolupracovali. Môžete vidieť, teším sa trochu. Keby sa za niečo nemám hlas divné, tak bol som chorý, nemal som hlas. Stále ma hrdlo bolí, ale toto nepočká. Každopádne dneska mi prišiel jeden neuveriteľný balík. Neviem prečo robím toto s prstami, z nejakého dôvodu, proste ma to baví. Čo mi dneska prišlo? No, dostaneme sa k veci tým, že určite poznáte moju kvalitu videí. Ktorá je viac než odporná. Seriózne, všetky videá doteraz boli natočené na tomto počítači až na 3, 2 diely z portálu a najnovšie video s Move Triggerom. No každopádne, dneska sa tejto starej ktorá mi spôsobila starosti, zalagované, nasralo minimálne 500 krát, sa jej ideme konečne zbaviť. Hoci čo poviem na tento počítač, tak stále ho mám rád, pretože, bol to môj prvý počítač, technicky. Dostal som ho vtedy, keď začínali Zoom hodiny a odtedy som na ňom začal nejako hrávať Minecraft a potom som postupne objavil plno ostatných hier. By the way, ohodnote môj cable management, no viete čo, ja na to jebem. A ohodnote môj cable management. Mám krásne klasické repráky, ktoré má každý a RAID 10 akože celkovo. Jano. Mimochodom, od tej doby, ako som zobral kameru do ruky, tak sa ospravedlňujem, pretože ten obraz je, dajme tomu, trochu nekúkateľný. Áno, môžete vidieť správne, nemám počítač. Pretože, áno, toto je celý ten počítač. Monitor, nenávidím ho. Tu nechám rejtnúť setup, takže svek, keď nemáš na zvukovú penu, musíš to využiť, musíš fungovať inak, by the way. Dnes приходит сказка на цветных красках. Ja sa nevyjadrujem. To mŕtvu odnesieme konečne do pekla. Ty pôjdeš do pekla, môj zlatý. Super. A by the way, keby vás otravuje vo videách škýrka, nemôžete sa podajkovať týmto dvom idiotom za to. Milujem vás. Lenže, ako ste si mohli všimnúť, Darko, veď to je monitor, počúvaj, čo veď počítač je bedňa. Áno, neobjednal som si notebook. Máme na tom druhom počítači monitor, ktorý sa nachádza tu, takže moje vlogovacie skills sú na bode mrazu. Je to 60 Hz monitor, nič také veľké, že wow. Ja som dneska bol na bicykli kúpiť kábel do kde je, čakaj. Týka hlavne káblu s Darkom. Tak som už Atlantik spotený. Ja ťa nájde. Zabudol, kde som si dal ten zasratý kábel, ktorý som dneska bol kupovať na bicykli s prostom. Vystúpil som v tom meste handelskom, špinavom oplutom, Fitpix. Ako náhle som prišiel na tom bicykli zasratom a zosadol som si, tak sa mi tak zatočila hlava, že ja som videl nič iba čierne a musel som si... Ja sa čudujem, že za mnou nikto neprišiel, aj keď v handlovej, takže... A nepovedal mi, že či mi nie je zle. Naspäť ku hľadaniu káblu s Darkom. Kde si, ja ťa nájdem. Čo ty svíňam, čo som sa s tebou kúpal? Horí, teplý si, ak sa mi neukážeš. Sral som s ním? Ja som ním. Tu sa odmietam hrabať. Au. Sánko môjho rodu do prdel. Ona tá sračka bola celý čas pod mojimi vecami. No, každopádne dokončenie. Taký haha XDD story. No, ono to nie je tak haha XDD pre mňa, pretože možno nebudeme môcť zapojiť tento počítač do monitora. Ja tam prešiel do toho jedného určitého súkromného podniku, kde predávajú elektriku. Pýtal som sa, dobrý deň, prosím, môžem vás poprosiť jeden kábel, ak máte, z HDMI do DVIčka. Choď za nami. Nie. Lenže čo Darko nevedel, že ono je rozdiel medzi s DVIčkom do HDMIčka a z HDMIčka do DVIčka. Tomu však ten zamestnanec povedal, nie. Darko bol happy. Lenže, by the way, áno, musím sa prechádzať z miestnosti do miestnosti. Lenže sa nastala taká chyba, že na tom kábli nikde nie je napísané, z čoho do čoho to bolo. Takže my máme teraz 50 na 50 šancu, že sa ten monitor zastratí zapne. Ideme to rozvalovať, oh môj bože. OK guys, neviem nájsť zastratý statív. Dobre. No, vyriešil som to, síce som nenašiel môj statív, ale máme nožík, ktorý bude musieť zacenzúrovať. Oh.
každopádne máme to tu. Takže nie je to až taký ťažké, mohol by som presa reagovať. Tomu mám ešte tento balík. Prvý kat. Počkaj, to by som asi takto nemal robiť. Prvý zasratý kat. Pokiaľ ma niekto vidíte manipulovať s týmto nožíkom tak, ako by som nemal, som si toho na 100% vedomý. Ja len nemusíte mi to písať do komentárov. Asi takto by som to mal skôr robiť, čo? Ty kretén, čo bola prvá vec, čo ťa rodičia učili nerobiť s nožíkom? Ísť s ním oproti sebe. Čo je to? Obvážiš sa s tým dorezať, lebo jednu ti strelím takú, že ti stena na druhú. Ja som fakt... Obvážiš sa s tým dorezať, lebo jednu ti strelím. Myslím si, že toho bolo dosť darov. Naspäť do práce. Ja som fakt gramblavé decko. Možno nebol najlepší nápad rezať oproti sebe, že hej Dano, to ti vôbec to sperenie hovoril každý deň minimálne 500 krát, to si im povedal. Ale ty vieš rezať. No lenže my nemáme doma henté stračky, takže Darko musel sa dostať kreatívne. A obviazal si tampón, je vložkový. Každopádne teraz Darko už poučený, reže od opačnej strany, že hej si kripel. A ako pekne mu to aj ide zrovna, že hej. Boha, čo si to balil jak idiot, veď vie, že to kripel nejaký bude rozrezovať, čo sa nedotkol trávy, ani nepamätá. A zase režem oproti svojej ruke. Čo tam je? Tada! Čo to, čo mi poslali počítač na zoskladanie, či čo? A kripel Darko si myslel, že v tom počítači niečo chýba a musí tam poskladať podľa tých káblov. Takže som začal študovať manuál, zbytočne hrubý, zbytočne dlhý. Nevedel som sa v ňom zorientovať. Ten manuál bol o tom, čo sa v tom počítači nachádza, by the way. A po pol hodine som prišiel na to, že to vlastne není on. Čo ja som more? Geek boy. Príručka? Kto potrebuje príručky? Safety informations. Oh my god. Aha, to mi určite dali, kebyže sa porežem. Kebyže. To je od nich veľmi milé. Takže Daro hlavne opatrne, ty koko. Sáčku v ďalšom sáčku. Well, viete, ako som povedala, že ten tutoriál je pre idiotov. Ja tým idiotom možno... Môžem sa do prdele spýtať, čo je toto? Vyzerám ja nejaký high-tech idiot, tam s trblietkami. High-tech ani náhodou, idiot určite a s trblietkami možno. A oh môj bože, tu je ten chlapec, alebo žena, alebo neviem, ako sa identifikuje. Ty vole, to je toľko macek, akože. Takto by sa to nemalo robiť, okej? Ja vám, nikdy to takto nerobte, ja vám ukazujem presne pravý opak toho, ako by ste mali rozbalovať počítač. Ja som sa ho dotkol! Moje... Vidíte tu fixky, well, not mine problem. No tak tu proste budete, kreslite si, no boha. Ja s týmto odmietam spolupracovať, pretože toto odmieta spolupracovať so mnou. Mária, Jezus, toto nevideli. Keď sa omylom face reveal, len tak si tam dám masku asi. Čo by som asi robil? Keďže vzhľadom na to, že 3 ruky nemám, tak si budem musieť pomôcť nohou. Ale tak si nepomôžeme ničím. Ja som... A ešte sa s tým zabijem. Tam je celý čas medzera na prsty. Toto už je. Vieš čo, krabica, doslova si... Nikto ťa nemá rád, choď preč od môjho počítača. A zasral som si. Do toho sa aj ja zmestím. Nie je tak úplne. No, moje zvieratá sa toho neuveriteľným spôsobom boja. Fyzika ťa nič neučila? Nie. Tak ide najviac asi svojím moment, deti. Prečo som vás nazval deti, keď ja som decko ešte väčšie? Když Darko nemá svetlo, musí si kreten zapáliť. Rozbalené. Dúfam, že sa to tak robiť má. Kamož mi píše, chora. Nič nerozje, Daro, pekne.
Ja som sa to pokusil práve zapnúť, dobre. Má tu bordelek tanku do prdele. Hitler by na mňa bol hrdý. Z určitých dôvodov toto vysielanie pokračovať nebude. Ďakujeme za pozornosť. Dobre, stratil som pozornosť. Chapter 1, ty kokot, to je Fortnite. Ja ledva viem, čo je motherboarda, boa. Safety informations. Prečo tá kniha není v číslach, ale je to v rímskych číslach? O čom bro, ja poce? Oj. Z mňa kvapčí až nejakého 5-ročného decka, ako keby som vypotil najviac na svete v živote práve teraz. Akože s môjim pohybom by som sa nečudoval. Ja viem, čo znamenajú 3 veci z toho 2 sú to ventilátor. OK, tu editovací darom, aby som vás uviedol do obrazu, čo som sa práve pokúšal robiť. Well, moja tupá hlava si myslela, že tam potrebujem dať ešte nejaké káble, tak som tú skrinku otvoril a snažil som sa na to prísť. Teraz sa ideme všetci pomodliť za Veľka, že nič mu nechýba, že idem od poslednej strany, ktorá v sebe niečo... Dobre, ja po číňansky neviem. Ideme teraz ale na náš druhý package menom toto. Aspoň idem s nožom od seba, to je pozitívne. Naučil som sa od minula, jupi! Dariusková skrinka toto ty bolo. Som to stratil. Kde to Darko dal? Prečo v tomto videu referujem sebe ako Darko? Ani zase len... No, nie. Myslím si, že toto je na... Berím to, že nevybuchnem. Tento nožík dám veľmi pekne takto preč. Ja nechcem porežať žiaden kábel. Takže teba, pokiaľ sa nemýlim, picháme sem. Do tohoto diablovho strojca. To si robíš kilauru zo mňa. To si ani nerob kilauru zo mňa. Kurva. Dobre, kurva. Dobre. Ja som kúpil zlý kábel. To je DVI. Čo myslíš? Dobre, ja som iba kresel. Dúfam, ďakujem Bohu, že som iba kresel. Otočíme to na nás. Keby predsa vybuchne, tak chceme vidieť, aby vybuchol v prednej strane. Začnem reálny. Určite sa teraz zapne hentá vec. Počkaj, lebo si nezapol monitor. Volajte ma, kreten, ja si nezaslúžim iné meno. Takže zapíname monitor. Teraz už reálne aj s fucking káblom, idiot. This works too, and this. V tomto momente som to nahrávanie ukončil, ale to nevadí, pretože je tu dar editovací, aby všetko ujasnil na pravú mieru veľmi rýchlo. Ten počítač je úžasný, utiahne hry, ktoré mi predtým ten ani prakticky neutiahol a s nahrávaním utiahne ich taktiež, takže ten počítač je úžasný. Ja sa s vami lúčim a čaute.